Akože toto video natáčam preto, lebo si práve zistujem, že niekedy je to veľmi náročné žiť alebo teda prežívať tento život bez nejakých závislostí. Akože snažím sa proste momentálne nemasturbovať, neísť na Instagram, neísť na YouTube, nepiť kávu, nemám kakao, nemám proste tabak. Už som proste maloval art proste na nohavice a úplne som proste ma tak pretláča, že proste nejesť jedlo, proste môj mozog momentálne chce úplne niečo. A je to celkom náročné sa do toho tak uvoľniť a proste iba žiť a byť v prítomnom okamihu. Keďže tento svet je veľmi konzumeristický a tak. S Bohom závislosti. Vítaj energia disciplíny. Ale nejdem si kúpiť asi niečo nájsť, lebo ja neviem, asi až nejako moc sa trestať nemôžem a neviem, ale vesmír to nejako zariadil, že nemám proste skoro ani peniaze, ani jedlo, ani proste nič. Jediné, čo môžem je cvičiť jogu, ktorú som už cvičil a fakt je to náročné, že iba byť. Že iba byť. Hola. Hola. Qué bueno. Vas a tomar un café de verdad. Ay, muchas gracias. Hola. Saludos. Že som tu momentálne zatvorený na Kostarike. Nemám tu elektriku. Čiže sa mi odpojila chladnička. Ani pojebaný ventilátor mi tu nefunguje. Potím sa jak kurva. A najlepšie na tom je, že sa mi fermentuje kapusta, ktorá momentálne z tej chladničky odpojenej, akože neviem, čo s ňou bude, ale bude dobre fermentovaná. Takže teším sa na to. Ja. Hello. Chcem zdieľať to, že mňa vie robiť veľa vecí šťastným. Akože aj situácie, materiálne veci, alebo iba proste niekedy iba proste sa opalovať na slnku. Ale mega najviac na svete ma poteší, keď idem po ulici a zo stromu proste je padnuté mango, ktoré vonia úplne jak mango a je úplne fresh a je úplne celé dobre na to a pripravené na to, aby som ho zjedol. Podľa mňa aj so šupkou a proste milujem tieto momenty, keď idem, kráčam s touto vďačnosťou po ulici a vesmír alebo príroda mi dá reasons, neviem ako sa to povie po slovensky, na to, aby som dôvody na to, aby som bol rád a vďačnejší ešte viac. Takže ďakujem existencia, pača mama, vesmír a ďakujem hlavne sebe a mojim rodičom a ľuďom, ktorí ma milujú a na veky amen. Desde que vine, que si comparten mi opinión.
ukáž sukňu, akože. A, Sukňu, že teraz? že ako vyzerá, hej. Pekná. Awake. A, Sente a papai. Ih,